Sa s tým nepáreš, počúvaj. To je pada. To bude miešať masť. Pavlika to zvládne. Tak, ako... Ono mi tam padlo kusok obalu. Fakt? Obal to bude aj s plastom. No, skús tak. Perfekt, no! Super, ani nevedela, že to vie. Dobre ti to ide. Ja som si sem prišla hlavne opraviť tamto. Na renome. Klaudika, dobre, to nemusí byť uhladené. Ale však musí to vyzerať. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.